piatok 5. októbra získali hokejisti Emežáka Prievid za prvý bod, ale veľkú radosť nemali. Po dvoch tretinách odchádzali do kabín s dvojgólovým vedením 3-1 a diváci spokojne čakali na záverečnú časť. V tej sa však presadili hostia a vybojovali predĺženie. Domáci neboli spokojní s rozhodnutiami arbitrov, na ľade však rozhodujú oni. V predĺžení už v 4. minúte rozhodli hráči Trebišova o svojom víťazstve a tak na plný zisk musíme v Prievidzi ešte čakať. Hneď v nedeľu sa hralo 7. kolo. MŽHK nastúpil na horúcom ľade v Senici, ktorá patrí k favoritom súťaže. Po výsledkoch, ktoré súperi doteraz dosiahli, boli jednoznačnými favoritmi domáci. Prekvapenie sa nekonalo, Dukla vyhrala 4-2, Prievidza zahrala 5-krát v oslabení, čo skúsený súper 2-krát využil. Po Senici čaká nováčika už v útorok opäť silný súper hokejisti Liptovského Mikuláša. Thank you.